Haleluja, takže super, čo hovoríte, dobré bolo, aj dobrá zbierka. No a pozri, pokaždé, keď prídem na toto miesto, keď prídem tam dole, tak si hovorím, že aké pekné to bude, aké dobré to bude vyzerať. No a pozri, nikto iný to nevybuduje, než ľudia, ktorí majú, ako hovoril aj Vlado, tí ľudia, ktorí majú srdce, ktorí dávajú od srdca, ktorí vedia, že sa podielajú na niečom dobrém, majú dobré očakávania a jednoducho verí, že s nimi Boh a jednoducho veria v nejaký nárast, veria v rast, lebo Boh je skutočne taký, hej, že máme určité veci, ktoré sú, ale postupem času to rastie, postupem času sa to zlepšuje, postupem času je to väčšie, väčšie a väčšie. No a ja verím, že keď sem prídem, možno za pol roka, neviem kedy, možno aj skôr, tak sa prídem pozrieť do novej kaviárne, hej, v industriálnom štýle, dám si tú kávu a porozprávam sa s bratmi a sestrami, ktoré som možno ešte vôbec nevidel, ktorí prídu z evangelizácií, ktorí prídu z rôznych miest a možno, keď sa odfotia pekné fotky, dá sa to na Facebook, na Instagram, to teraz veľmi frčí, sú tam mladí ľudia, tak keď pozrú na to miesta, ktoré tu sú, tak už len si možno prídu na ten kávu do novej kaviárne, no ale, že jo, je tu Boh, je tu živý Kristus, sú tu počuť chvály, káže sa tu Božie slovo, takže možno začnú chodiť pravidelne a cirkev začne rásť. Takže pozrite, takto sa začína. A ja si spomínam, že ako my sme začínali, keď sme boli v Bratislave, tak začínali sme tiež kázať v sade Janka Krála. V takej, no, mali sme tam stan, len nejaké občerstvenie sme tam mali a tam sme pozývali ľudí, ľudia prichádzali a pýtali sa, že prečo ste tu, na čo toto všetko robíte. A my takže milujeme ľudí, ktorí si dajte koláčik, napíte sa, všetko je to zadarmo. Tak sa divili, že prečo zadarmo, lebo jednoducho len tak sa tieto veci zadarmo nedávajú. No a potom sme im povedali ten dôvod, že prečo to dávame, lebo milujeme Boha, Boh tiež dal svojho syna a k tomu im samozrejme povieme evangelium. No a takýmto spôsobom v menšom sme začínali. No a potom sme začali trošku vo väčšom, hej, pomínam si za 1 až 2 roky, potom už sme tam mali také menšie koncerty, mali sme tam aj rôzne také diskuzie s Denisom Bulejkom. No a pozrite, posledné 2 roky už je tam One Way Fest. Obrovský proste festival, takže vďaka Bohu aj mu môžeme zaplieskať, lebo toto pozrite, nie je to naša akoby práca, ale je v tom Boh, hej? Je v tom Boh, lebo je tiež napísané, že marne sa namáhajú stavitelia, keď v tom nie je Pán. No a pozrite, je tam Pán a je tam One Way Fest a aký to má silný duchovný vplyv, hej, tento One Way Fest a to, čo sme urobili, to, ako sme kázali, to, čo sme proste urobili, je veľmi dobré, malo to veľký silný dosah a ešte bude mať a prinieslo to aj ovoce, ľudia chodia, hej, ľudia chodia do cirkvi, práve aj z toho One Way Festu a aj tí, čo len možno videli záznamy na YouTube a tí, čo aj pozorujú alebo pozerajú naše kázne, lebo takýmto spôsobom sa prezentoval skrze nás Boh tomuto svetu a pozrite, keď sa toto deje, tak jednoducho je vidieť vplyv Božieho kráľovstva. Hej, je vidieť vplyv Božieho kráľovstva a takýmto spôsobom vie Božie dielo rásť. Takže bez toho, aniž by sme sa zaoberali rastem, alebo ako vlastne raz funguje, čo všetko robiť, tak by Božie dielo neráslo a preto je dobré studovať písmo, studovať Božie slovo, ako vlastne rast funguje a čo sú napríklad prekážky rastu, prečo sa jeden kresťanský život nerozvíja, prečo nerastie cirkev a tak ďalej. A o tom by som chcel práve vlastne dneska hovoriť, lebo cieľom je samozrejme, aby ľudský život rástol, aby ľudia pribúdali do cirkve, jednoducho, aby, lebo Božie slovo hovorí, že máme rast od slávy k sláve, hej, od slávy k sláve znamená proste, že z jednoho bodu do vyššieho bodu. Aj do vyššieho bodu. Nemôže sa stáť, že jeden kresťan proste po 10 rokoch bude nižšie. Alebo nemôže sa stáť, že po 10 rokoch ostane tam, kde je. Alebo že príde ešte niečo horšie. Jednoducho niečo je špatne. Hej. A človek sa musí pozrieť do svetla Božieho slova a začať proste tieto veci skúmať. Hej. A to je práve to dobré. Keď už je ľudské srdce v takomto stave, že si povie, že idem a začnem to skúmať, začnem sa tým zaoberať, tak to je počiatok rastu, vďaka Bohu.
Hej, vďaka Bohu. Aj o múdrosti príslovia 1 hovorí, že vlastne počiatok múdrosti a všetkých týchto vecí je bázeň pred Hospodinom. Hej, a bázeň pred Hospodinom je taká, že vieš, že Boh má pravdu, že vieš, že Bohu sú nejaké hodnoty, že to je ten poklad a ty si sa rozhodol, že budeš hľadať, že budeš kopať, že k tomu vydáš proste nejaké úsilie. Hej. No a pokiaľ ľudské srdce je v takom stave, že toto nerobí, hej, tak vôbec nepochopil to, čo je bázeň pred Hospodinom. Hej. Lebo keď už to človek pochopil, čo je bázeň pred Hospodinom, tak jednoducho hľadá a robí, kope a nalezne poklad. Hej. To znamená, tu Božená slovo nám zjavuje ten skutočný aktívny, hej, aktívny kresťanský život. Hej. No a keď sa na to pozrieš, tak keď sa pozrieš na jedno ľudské srdce, ktoré je neaktívne, ktoré nič nerobí, možno je zahorknuté, hej, tak môžeš vidieť, že jeho život jednoducho nemôže rásť a nemôže sa rozvíjať, lebo tam chýba ten Boží život, ten oheň proste nejakým spôsobom vyhasol a je potrebné znovu prísť do Božej prítomnosti, je potrebné znovu sa naštartovať, hej? A to, čo ťa vie naštartovať, je to, že si vypočuješ Božie slovo, že znovu napravíš svoje srdce, že prídeš do Božej prítomnosti, že si znovu prečítaš Bibliu, že znovu začneš chváliť Pána. A ja verím, že takýmto spôsobom vie zahorieť ten oheň v Božom srdci. Hej? Lebo napríklad, že keď sa Ježíš zjavil proste tým učeníkom, keď išli z Emaus, tak tam oni hovorili, že nehorelo snad naše srdce, hej, keď sme ťa počúvali, keď sme boli v tvojej prítomnosti, tak jednoducho oni počuli Boha, počuli to, čo hovorí a vedeli, že toto posolstvo nie je zo sveta, ale že je to niečo nebeské, že je to niečo, čo len tak nie je možné počuť od hoci koho, ale že toto sú slova, ktoré sú biblické, toto sú slova, ktoré sú jednoducho sveté, dokonalé, pravdivé, prečistenie, není v tom ani špetka nejakého kvasu, ale jednoducho je to čistý, nefalšovaný Boží pokrm a tento pokrm práve zapálí ľudské srdce na to, hej, aby ti dal silu, aby v tebe proste bol oheň, aby v tebe bola moc na to, aby si kráčal dopredu, aby si hľadal, aby si nacházal a aby si rástol. Hej. A prvopočiatkom toho je Ježíš Kristus. Prvopočiatkom toho je, že potrebuješ byť vykúpený z otroctva. Hej? A to otroctvo, ktoré vlastne zotročuje človeka, tak je práve hriech, je to diabol, hej, ktorý prináša proste všetky tie zlé veci. A jednoducho Ježíš Kristus sa stal našim vykupiteľom na to, aby sa tvoj život rozvíjal. Hej? Lebo chcel by som ešte pripomenúť jeden taký príbeh zo starého zákona, to úplne všetci znáte, že život v Egypte. Hej, keď si predstavíte život v Egypte, aký bol, keď si predstavíte len, že čo všetko musel zažívať ten otrok, ktorý tam žil, tak si predstavte, že otrok, aké mal práva, že otrok proste nemal vôbec žiadne práva. Otrok proste musí robiť to, čo mu nalajnujú, tam proste musíš takto slúžiť, tieto kamene proste musíš tahať, keď to nesplníš, tak ti ukážeme, hej. No a samozrejme, takýto otrok čo stráca? Že nemá žiadnu nádej, nemá ani žiadnu vieru, hej. Nevidí proste ani žiadnu cestu, hej. Len otročí, len možno si naríka, len proste si sťažuje na určité veci, ako je to všetko na nič a svým spôsobom aj je to pravda. No a jednoducho, možno taký otrok by chcel dosiahnuť v živote niečo viacej, chcel by sa viacej posunúť, hej, chcel by žiť možno rodinný život, chcel by možno mať manželku, chcel by mať deti, chcel by byť určitým spôsobom aj zaopatrený. No ale nejde to, lebo jednoducho proste je zotročený, je otrokom a musí plniť rozkazy svojho pána. No a dokonca, keď si tak zoberiete, že aj keď spraví dobre, tak aj tak ho môže jeho pán potrestať. Hej? Lebo je proste otrokom. Je úplne v moci svojho pána. No a takéto zotročenie nám ukazuje, keď boli Izraeliti v Egypte. Hej? Keď boli Izraeliti v Egypte, tak boli zotročení. Takýmto spôsobom. No a každý jeden človek, ktorý nemá Krista ako spasiteľa, ktorého proste není Kristus pánom, tak jeho život môže vyzerať presne takto. Presne takto vlastne v otroctve je. Hej. Robí dobre a prichádza proste aj tak zle. Potom sa možno snaží niečo robiť, ale proste akoby to nejde. Hej. Robí niečo,
má taký pocit, že je na nejakom mieste, na ktorom by aj nechcel byť, nevidí žiadny rozvoj, hej. Možno je už úplne takej beznádej, hej, že zobere to, čo je. Hej. Ale jednoducho jeho život nerastie, nerozvíja sa a dokonca sa môže stáť, že takýto život jednoducho stagnuje a ide dole, dole, dole a dole. No a toto je presne otroctvo, toto je presne otroctvo hriechu, keď je hriech prítomný v živote človeka, keď človek nemá odpustené hriechy, hej, tak presne, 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 presne toto je. Hej, možno opakujem slovíčko presne, ale nevadí, možno zvyknete, ale tak toto je. No a teraz, aká je cesta, aká je z tohoto cesta von? Hej, aká je z tohoto cesta von? No a pozrite, Boh si povolal jednoho muža, ktorý sa volal Mojžiš. Hej. A Mojžiš tiež tam niekoho zabil. Hej, zabil tam toho bachara, čo tam byl tých hebrejských otrokov. No a keď sa pozrite, tak aj Mojžiš, keď sa pozrite na jeho srdce, prečo to spravil, tak si zoberte, že aj on sa nachádzal v nejaké také beznádeji, proste už nevedel čo a ako, nevidel cesty, všetko ho tam štvalo. Hej. A pod týmto tlakom proste spáchal niečo, hej. Lebo jednoducho bol v takých okolnostiach, v takej situácii, ktorá mu proste prinášala beznádej, depresiu a v takýchto situáciách mnohdy robíme veci, ktoré sú aj zlé. Hej. A toto presne spravil Mojžiš, ale, že jo. Boh nezabudol proste na zmluvu, ktorú uzatvoril s Abrahámom, hej, a preto povolal Mojžiša. A prišla nádej pre Izrael, že raz skrze Mojžíša bude Izrael vyslobodený, bude vykúpený, aby mohol dojsť do zaslúbené zemne, ktorú zaslúbil Boh Abrahámovi, Izákovi a Jákobovi. Jednoducho, aby bol oslobodený od tejto ťarchy, od tohto otroctva a došel do zaslúbené zemne, ktorá oplýva medom, mliekom, tam, kde je dobré, hej. Tak toto je obrovská nádej, ktorá prišla na Izrael, ktorý bol zotročený v Egypte. No a pre nás, v Novom zákone, že jo, keď aj my sme v takýchto situáciách volali na Boha, volali na Ježiša, tak samozrejme Boh neostane hluchý, ale vypočul teba. Hej, vypočul teba. Ty si sa dostal do takých okolností, kedy si mohol počuť evangelium, alebo možno ti niekde niekto kázal, hej, a prijal si ho ako spasiteľa a stal si sa vykúpeným. Stal si sa vykúpeným z tohto otroctva, aby jednoducho mohol prísť Boží život, aby jednoducho Božie zaslúbenia, ktoré Boh dal Abrahámovi, mohli prísť aj do tvojho života. Hej? Takže prvopočiatkom všetkého toho je Ježiš Kristus. Hej, Ježiš Kristus je prvopočiatkom tvojho rastu, tvojho rozvíjania sa a za to Bohu náleží chvála a vďaka. Takže pozri, pokiaľ nejaký človek, proste, s ktorým budeš hovoriť, bude presne, nebudem hovoriť, ale bude v nejakej takejto situácii, tak mu môžeš povedať presne toto, môžeš mu povedať toto podobenstvo. Hej. A je to tiež také evangelium. Hej. Je to tiež evangelium, lebo vytrhnutie z otroctva a príjmite proste Krista, príjmite tieto slobody, je niečo, čo zmení ľudský život, je niečo, čo ťa vytrhne z toho bahna, z toho hnoje, z ktorého Boh vytrhuje, aby prišli tie nebeské poklady, tie zaslúbenia do tvojho života. No a teraz vás poprosím, aby sme si otvorili Božie slovo a budeme pokračovať Mojžišom. Otvorme si druhú knihu Mojžišovu, Exodus 13. kapitolu a budem hovoriť od 17. verša. Budem hovoriť 17. a 18. verš. 17. a 18. verš. A je tu napísané. A stalo sa, keď prepustil faraón ľud, že ich neviedol Boh cestou do zeme Filištínov, hoci bola bližšia, pretože Boh riekol, aby nelutoval ľud, keď by uvidel vojnu a vrátil by sa do Egypta.
Preto Boh viedol ľud okolo cestou na púšť smerom k Červenému moru. A synovia Izraela vyšli vyzbrojení a vojensky zriadení hore z egyptskej zeme. Amen. No, pozri sa. Najskôr, keď príjmeš Krista, tak aby si vedel raz, tak s čím musí Boh zapracovať? S tvojou mentalitou. Hej, s tvojou mentalitou. S čím, kým si. Hej. Lebo pokiaľ je nejaký človek, hej, nejakým spôsobom v otroctve, tak, že, tak si všimni, že mentalita takého otroka vlastne aká je, hej, že jednoducho cíti sa menejcený. Neverí, že aj pre neho proste je možná nejaký rást proste. Hej. Anebo jednoducho myslí si, že keby vyšiel z tohto otroctva, tak už by to bolo ešte horšie. Napríklad. Hej, že takýmto spôsobom môže byť oklamaný. A není v ňom také srdce proste bojovníka, takého toho človeka, ktorý je ochotný, hej, sa poprať so životom. Hej. Dokonca, hej, aj keď my ako kresťania, že príjmeme Ježiša Krista, tak veľakrát proste aj takéto veci je možné nalézť v našom srdci. Hej, veľakrát to nájde, že nie sme ochotní robiť nejaké modlitby, duchovný boj, všetko je beznádejne, není to vlastne pre mňa, ja už som si zažil svoje, hej, a takéto. No a takáto mentalita proste bráni tomu, aby človek vedel získať niečo od Boha, aby vedel vstúpiť do tých Božích zaslúbení. Hej. A práve preto tu vidíme, že kadiaľ Boh viedol izraelský ľud. Oni mali dve možnosti. Prvá cesta bola, že pôjdu cez filištínskú zem. Hej. To bola tá cesta, ktorá bola kratšia, ktorá vedla priamo cez Filištiu až do Kanánu. Alebo tá druhá možnosť bola cez púšť, kedy pôjdu akoby spodom, cez Moab, Amón a potom takto vojdu cez Jordán až do zaslúbené zemi. Hej. No a Boh hovorí, že tu je napísané, že ich viedol práve cez púšť. Hej. Lebo jednoducho, keby ich viedol cez filištínskú zemi, tak jednoducho, keby videli, že idú bojovať, že to nebude až zase tak jednoduché, keby videli tú silu proste toho filištínskeho vojska. Hej, lebo je napísané, keď išli Izraeliti, keď išli aj cez púšť, keď potom prichádzali do zaslúbené zemie, tak všetky tie národy tam boli väčší a mocnejší než početne. Hej. Početne boli väčší a mocnejší. Tak jednoducho by sa obrátili, otočili a znovu by utiekli naspäť do Egypta. Hej. Lebo čo ešte oni nevedeli, Izraeliti ešte nevedeli, že Boh je mocný, hej, že je veľmi mocný. Vedeli to možno na tých 10 egyptských hranách, hej, ale tá mentalita v ich srdci ešte úplne nebola. Nebolo to srdce toho bojovníka, nebolo tam tá viera, to odhodlanie. Hej. A Boh potreboval práve zapracovať na ľudskom srdci, potreboval zapracovať na ich mentalite, aby mali tú mentalitu tých bojovníkov, aby mali tú mentalitu ísť a poprať sa s vecami, hľadať Pána, doverovať Bohu. Hej, a to sú dôležité veci. Bez tohto ľudia ako takí zo začiatku, hej, by hneď nestúpili do zaslúbené zemie. Hej, to znamená, je to určitý proces. Proces, ktorým vlastne musí prejsť každý kresťan. Hej, každý kresťan si musí prejsť týmito vecami, ktoré prichádzajú do života človeka, aby jednoducho sa ukázalo, čo je v jeho srdci, a preto tu máme púšť. Hej, a na púšti sa jednoducho ukazujú veci, reptanie, ukazujú sa veci ako napríklad, že ho nevera, spomínanie na to, čo bolo v Egypte a takéto. A to sú všetko veci, ktoré jednoducho človeka ťahnú naspäť. Hej, to sú tie pochybnosti a toto všetko. No a Boh chce, aby si mal silné srdce. Hej, Boh chce, aby si mal také srdce, ktoré sa upriami na Pána a napúštite práve učí dvom veciam. Hej. Prvá je viera, hej, a ďalšia je tiež poslušnosť. Hej, aby si bol poslušný Bohu. Možno ani človek v tej situácii, kde sa nachádza,
tak možno ani určité veci mu nedávajú zmysel, čo Boh hovorí, ale keď sa v tej situácii postaví na Božie slovo a ide, nereptá, tak potom později, po určitom čase, môže vidieť to správne rozhodnutie, že sa presne rozhodol podľa toho, ako Boh hovorí, ako Božie slovo hovorí. Amen. No, poďme si ešte otvoriť Deuteronomium o 8. kapitolu. Takže to je 5. kniha Mojžišova. 5. kniha Mojžišova. No, a je tu napísané. Každé prikázanie, ktoré ja ti ja prikazujem dnes, budete ostríhať, aby ste ich činili, aby ste žili a rozmnožili sa a aby ste vošli a zaujali do dedičstva zem, ktorú prísahal Hospodin vašim otcom. A budeš pamätať na všetky cesty, ktorými ťa viedol Hospodin, tvoj Boh, toto už 40 rokov po púšti, aby ťa ponížil, aby ťa skúsil, aby sa zvedelo, čo je v tvojom srdci. Či budeš ostríhať jeho prikázania a či nie. A ponížil ťa a dopustil na teba hlad a potom ťa krmil manou, ktorej si neznal, ani jej neznali tvoji otcovia, aby ti dal vedieť, že nie na samom chlebe bude žiť človek, ale na všetkom tom, čo vychádza z úst Hospodinových, žiť bude človek. Amen. Amen. Takže pozrite, čo je dôležité, hej. Čo je dôležité preto, aby sa napravilo srdce človeka? Hej, je to Božie slovo. Sú tu určité veci, ktoré hovorí Boh. Je to Boží pokrm. Hej? A samozrejme, človek môže žiť na pokrmu, že pre moje telo, nebo mám rád, že stejky, idem sa najesť, idem si dať burger, ale toto je dobré pre moje telo, je to tiež dôležité, lebo aj my sme chrámom Svätého Ducha. Ale Božie slovo tu zjavuje ďalšiu jednu vec, že nielen na samom chlebe, hej, ale na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. Na tom bude žiť človek. Hej, na tom bude žiť človek, to je ten základ, na ktorý sa môžeme postaviť a od tohto základu opäť začína rásť. Hej, tu začína rásť. Toto je veľmi dôležité. Hej. Ježíš, keď zdoroval diablovi, keď zdoroval satanovi, tak prvé, čím ho konfrontoval, že ho bolo Božie slovo. Keď mu satan povedal, aby urobil toto a toto, tak na to vôbec nereagoval. Hej, lebo on reagoval len na to, čo mal zjavené od svojho otca. Hej, lebo on bol jeho synom a jeho počúval a kráčal podľa toho, čo on hovorí. Hej, a keď ho diabol pokúšal, tak na to vôbec nereagoval. Hej, lebo jeho srdce bolo pevne upiaté na Boha. Bol pevne presvedčený, mal silnú vieru, že to, čo hovorí Boh, je pravda. A takto žil, takto konfrontoval celý svet a takto konfrontoval diabla. A pozrite, stal sa víťazom. Hej, stal sa víťazom, lebo jednoducho jeho srdce bolo na správnom mieste. Jeho srdce bolo na správnom mieste a proto, keď sa aj každý jeden kresťan chce stať víťazom a chce vstúpiť do zaslúbené zeme, tak prvé, čo mení jeho osobnosť, čo mení jeho charakter, čo mení jeho mentalitu a všetko toto, je práve osoba Ježíša Krista. Spoznanie osoby Ježíša Krista. Lebo keď získa jeden človek, proste duchovný pokrm, keď získa ten obraz Boha vo svojom srdci, v každej životnej situácii, keď sa zachová presne ako Ježíš Kristus, tak sa stane víťazom, tak sa stane duchovne silným človekom. Duchovne silným človekom a preto je dôležité, aby my ako kresťania sme práve nezlyhávali v tejto duchovnej oblasti, hej, v tejto duchovnej oblasti a stali sme sa duchovne silnými, lebo Biblia tiež hovorí, že máme byť solou zeme, svetlom sveta, že my sme tí, ktorí prinášajú Božie slovo, nestydíme sa za evangelium a jednoducho ideme, konfrontujeme, bojujeme, získávame zaslúbenia, víťazíme a Božie požehnanie prichádza do našeho života, lebo jednoducho naša mentalita je mentalita bojovníka. Naša mentalita je taká, že vieme, kto sme v Kristovi, vieme, čo nám patrí a jednoducho ideme, bojujeme a získávame. A táto mentalita je dôležitá. Je dôležitá, aby bola v našom srdci, je dôležitá, aby sa aj prejavovala navonok v našich skutkoch,
Hej? Aby sme sa nestydeli za evangelium, aby sme sa nestydeli za Ježíša Krista, aby sme sa nestydeli za Bibliu, hej? Aby na nás bola vidieť tá Božia sláva, aby na nás bol vidieť ten rást, ten rozvoj a toto by malo byť cieľom pre každého kresťana, aby jednoducho aj tí ľudia, ktorí uvidí toto všetko na tebe, aby sa obrátili, aby sa pozreli, že toto je skutočný Boh. Hej. Pozrite, keď sa, že jo, bezbožníci v Egypte, keď prichádzali tie rany, ktoré tam boli, tak jediný, kto tieto rany vedel odvrátiť, bol Boh skrze Mojžíša. Mojžíš, keď povedal, hej, tak rana zmizla. Hej. Ale keď mágovia povedali, mágovia možno vedeli tie rany napodobniť, ale už ich nevedeli odstrániť. Absolútne nevedeli. Hej. Jediný, kto to vedel odstrániť, túto ranu, bol samotný Boh. A takto Boh odsúdil všetky tie božstvá a takýmto spôsobom sa dal poznať Egyptu, že on je skutočne stvoriteľský Boh, že on je mocný Boh. Je oveľa mocnejší než všetky tie bohovia, všetky ten okultizmus, čo oni tam uctievali. To, čo oni robili, im prinieslo jednu veľkú skazu a jeden veľký súd. Hej, a faraón zatvrzoval srdce, mal už tak zatvrzelé srdce, že nechcel prijať, že ho Boha, myslel si, že on je sám Bohom, že on proste má niečo lepšie, ale jednoducho sa veľmi splietol, že ho zatvrdil už tak svoje srdce, že už ani pre ňo nebola tá možnosť obrátenia, takže pozri, ani peklo ťa nezmení. Proste jediný, kto ťa vie zmeniť, je práve Ježiš Kristus. Jediný, kto vie zmeniť ľudské srdce, je osoba Pána Ježíša Krista. Preto je Kristus prvotinou, že? Preto je Kristus by mal byť prvotinou aj pre nás, pre naše životy, lebo jednoducho je to záruka rastu. Pozrite, veľmi zaujímavé je, keď sa pozrieš na to, že ako Izrael rástol v Egypte. Hej. Prišlo ich 70 a odcházalo ich viacej než milión. Možno 1 200 000, 1 300 000. Hej, zo 70, za 400 rokov. Za 400 rokov rástli. No a prečo, že? Lebo na nich bolo Abrahamovo zasľúbenie. No a ja, keď som si čítal, ako to vyzeralo v Egypte, tak to bol úplný opak. Hej, v Egypte oni uctievali rôznych takých bohov, také rôzne formy, že žaby a takéto. A tieto žabací bohovia, tí boli takí toho rastu, tej plodnosti, takže oni týchto bohov tam mali a uctievali ich. Hej. Ale veľa malých detí, čo sa narodilo, zomrelo. Veľmi zomrelo, proste veľa. Takže oni tam nemali taký rast, ako mal Izrael. Oni nerastli toľko ako Izrael. Naopak, hej, ich rást išiel dole a Izrael rástol hore. Izrael rástol hore. Hej. Prečo? Lebo uctievali falošných bohov, lebo boli v okultizme a toto všetko devastovalo život. A toto vedel aj faraón. Že? Toto vedel proste aj faraón. Proste videl proste ten rást Izraele. A videl aj tu to, že jim sa nejako nedarí a mal ten strach, proste, že zrazu proste Izrael vyrastie a teraz proste o nás proste nejakým spôsobom pohltí a vnímal to ako nejakú zlobu. A preto sa postavil a hovorí, že nech zomrie každý prvorodený syn a toto bolo vyhlášené, takže boli zabíjani prvorodení a jediní. A samozrejme Mojžíš ten z toho vyviazol a vďaka Bohu, Boh si potom Mojžíša použil na to, aby izraelský ľud vyviedol von. Hej. Takže, čo ťa Boh učí? Napísané, že ponížil ťa na púšti, ponížil ťa a dopustil na teba hlad, a potom ťa krmil manou, ktorý si neznal, ani jej neznali tvoji otcovia, aby ti dal vedieť, že nie na samom chlebe. Hej, bude žiť človek. Takže pozrite, mana ako taká je zjavené Božie slovo v tvojom srdci. Mana ako taká je zjavené Božie slovo v tvojom srdci. To znamená, ten svetský pohľad na veci. Všetko, čo je svetské, hej, ide dole. Každá pýcha, všetky tieto veci idú dole. Hej, všetko, čo ja si myslím, že je pravda, ide dole. A prichádzajú veci, ktoré hovorí Boh. Prichádzajú veci, ktoré Boh ti zjavuje do tvojho srdca, aby jednoducho tvoje srdce sa zmenilo.
aby si mal tu mentalitu správnu. Bez tohto to nejde mana. Je dôležité zjavené Božie slovo, je dôležité bez zjaveného Božieho slova, bez tieto nebeské many sa život človeka ďalej neposunie. Hej? To znamená, Svätý Duch je dôležitý. Svätý Duch je dôležitý v tvojom srdci, ktorý oživuje Božie slovo, ktorý prináša tie duchovné zjavenia. To znamená, Božie slovo, keď čítaš, hej, Božie slovo, keď čítaš, tak môžeš čítať ako nejakú takú pohádku, hej, Abraham, Sára, proste Hagár a Izák a Jákob a je to pekný taký príbeh, ale ty potrebuješ vedieť ten duchovný výklad, čo je za tým. Potrebuješ poznať tieto duchovné pravdy, potrebuješ, aby Svätý Duch ti to otvoril a takýmto spôsobom Boh seje zjavenie, takýmto spôsobom sa krmíš manou a toto priniesie vieru, toto priniesie tvoj osobný rast, zmenu mentality a staneš sa človekom, ktorý získáva a rastie. Takže všetko toto začína najskôr u srdca. Hej, najskôr toto začína v tvojom vnútri. No a potom sa tie veci, aj tvoje modlitby budú vo viere, aj tvoje modlitby proste budú vyzerať úplne inačím spôsobom. A všetky tie zaslúbenia, o ktorých Biblia hovorí, ktoré možno nie sú ešte viditeľné, prídu do tvojho života, získaš ich a samozrejme ešte viacej budeš chváliť Pána, lebo jednoducho získáš to duchovné zjavenie, začnú sa veci meniť, okolnosti sa začnú meniť a k tomuto musí jeden kresťan smerovať, k tomuto sa musí jeden kresťan nejakým spôsobom dostať, dobojovať, vybojovať veci. To znamená, keď bojujem napríklad s uzdravením, keď potrebujem uzdraviť, potrebujem získať, aby uzdravenie prišlo do môjho života, tak jednoducho svoje srdce napravím, príjmam duchovnú manu, aby rástla moja viera, aby som sa ešte vo väčšej sile a moci modlil, aby rástlo to vnútorné presvedčenie, že som uzdravený, že som zdravý, aby viera vypôsobila tá, že sa uvoľní Božia sláva, že sa uvoľní Božia moc, že život príde a ja získam svoje uzdravenie, ja získam prielom vo svojich financiách, ja získam prielom vo vzťahoch, ja získam prielom úplne a úplne vo všetkom. Amen. Je ale napísané, pozrite, a budeš vedieť vo svojom srdci, že ako človek kázni svojho syna, tak Hospodin tvoj Boh kázni teba. A tedy budeš ostríhať prikázania Hospodina svojho Boha, aby si chodil po jeho cestách a aby si sa ho bál. Lebo Hospodin tvoj Boh ťa vovedie do krásnej zeme, dobrej, do zeme potokov, ktoré majú hojnosť vody, do zemne pramených studeň a hlbín vyvierajúcich po údoliach i po vrchoch. Amen. Je tu ešte napísané, do zemie pšenice, jačmena, vinic, fíkov a granátových jablk, do zemie olejových olív a medu, do zemie, v ktorej nebudeš jesť chleba po chudobne, nebudeš v nej mať ničoho nedostatku, v zemi, ktorej kamene sú železo a z jej vrchov budeš sekať meď. Pozrite, toto je Boží zámer, aby presne do tohto si vstúpil, ale ty musíš byť ten, ktorý sa nechá Bohom osekávať. Ty musíš byť ten, ktorý je rozhodnutý, že svoje srdce si odovzdal Bohu, aby tam niečo robil, aby tam niečo spravil, aby ťa posvetil. A keď takýmto spôsobom pôjdeš, keď sa rozhodneš ísť po jeho cestách, hej, lebo svojho, aby si chodil po jeho cestách, tak toto sa ti stane. Toto sa ti stane a toto môžeš aj očakávať. Hej, takže keď sa na toto zameriaš, že cesta s Bohom ti prinesie presne toto, tak môžeš odhodiť svoje vlastné cesty, svoje vlastné myšlienky, môžeš to dať na stranu a keď možno príde nejaké poškúšanie, že toto je možno lepší, než hovorí Boh, tak to jednoducho až na stranu, lebo jednoducho vieš, že jediná cesta k tomuto zaslúbeniu, k týmto dobrým veciam, o ktorých Biblia hovorí, k tomuto rastu, k tomuto požehnaniu, je práve skrze poslušnosť, skrze vieru a skrze poslušnosť. A 10. verš hovorí, a keď budeš jesť a nasítiš sa, budeš dobrorečiť Hospodinu svojmu Bohu na tej krásnej zemi dobrej, ktorú ti dal. Vystrihaj sa, aby si nezabudol na Hospodina svojho Boha, takže by si neostrihal jeho prikázaní, jeho súdov a jeho ustanovení, ktoré ti ja prikazujem dnes. Hej.
Pozrite, je jedno také nebezpečenstvo, ktoré číha na človeka, keď príjme zaopatrenie, keď príjme všetko, čo má, tak sa môže stať, že jeho srdce spyšní, a samozrejme pýcha predchádza pád. A príkladom takéhoto života je Chyskiaš. Pamätáte si, ako Chyskiaš dobre začal? Začal tak, že videl proste tú bezbožnú zem, videl, ako všade uctievajú rôznych bálov, molekov, ako si stavia oltáry a uctievajú cudzých bohov, a videl tú bezbožnosť, videl to zlé, videl proste kňazi, ako sú zvrácení, a jednoducho, aj keď pochádzal z toho Achabova rodu, tak zaujímavé je, že on sa rozhodol, že bude následovať Boha. On sa rozhodol, že proste napraví celý Izrael, že napraví bohoslúžbu, takže on obnovil uctievanie, obnovil bohoslúžbu, obnovil starozákonnú bohoslúžbu, nechal zboriť všetky tie oltáre, kde uctievali cudzích bohov, znovu nechal opraviť dom Hospodina a znovu stanovil, nech sú tam chvály, nechal vyviesť proste všetkých tých falošných bohov, čo tam boli. Všetko uklidil, všetko upratal a prišlo požehnanie. Je tiež napísané, že keď Chyskiaš sa rozhodol, že bude nasledovať Boha, tak aj na neho prišlo veľké požehnanie, a to sa dialo, a dokonca, že Chyskiaš napravil aj svoje srdce. Vďaka tomu Asýrská ríša, alebo Asýrčania, nikdy nedobili Jeruzalém. Hej, vďaka tomu, že Chyskiaš sa stal zbožným kráľom, tak Jeruzalém dobitý nebol. Jeruzalém bol dobitý, až keď tam padol Nabukadnozor, až keď prišla Babylonská ríša. No ale keď bol takýmto spôsobom Chyskiaš s Bohom, bol aj pozvihnutý, asýrské vojsko nedobilo Jeruzalém, tak čo sa stalo? Jeho srdce spišnelo, potom prišli tí zvedovia, ktorí prišli z Babylóna, a on im ukázal všetko, čo získal, všetko, co mal, všetko bohatstvo, všetko zlato, aj v Hospodinove chrámu, a miesto toho, aby vyvyšoval Boha, čo všetko Boh dobré pre ňoho spravil, tak vyvyšoval sám seba, že on sám toto všetko dokázal. No a keď prišiel prorok Izajáš, tak ten mu hovorí, že prídu časy, kedy príde král zo severa a všetko zobere, a všetko, celý chrám bude zničený. No a Chyskiaš mu ešte na to povedal, no ešte, že sa to nestane za mojich časov. Hej, takže pozrite, toto je jeden príklad života človeka, ktorý začal síce dobre, ale pýchou skončil. Takže aj to je ďalšia vec, s čím Boh pracuje v našom srdci, a to je, aby bola odstranená pýcha, aby jeden človek sa naučil uctievať Boha a Boha dával na prvé miesto a nikdy nezabudol na to, že všetko, co prichádza do jeho života, keď už príde rásť, tak aby vedel, že všetko, co má, pochází práve od Boha a pochází práve od Ježíša Krista. A to je veľmi dôležité. Jeden človek sa musí naučiť odstraniť pýchu zo svojho života a pripomenúť si, že pýcha vždy predchádza pád. Takže pokiaľ chce mať človek jeden stabilný rást, tak pýcha nech ide preč. No, ďalšia taká vec, ktorú by som chcel povedať, je niečo z života krále Joziáše, lebo zoberte si, že dôležité, ako som už hovoril, je, aby tvoje srdce, skutočne, aby si slúžil od srdca, aby si niečo robil od srdca, lebo keď človek robí niečo od srdca, tak to tiež prináša osoch a prináša to rast, prináša to zmeny. Aj keď ste mohli dneska vidieť tie parádne chvály, keď tu prišla sestra a začala proste spievať, tak ja som si, ako Vlado hovoril, tak tiež som si proste nedovedol predstaviť, ako to bude vypadať, lebo nikdy som to nevidel. Hej, videl som napríklad, ako niektorých zborov ešte nemajú chváliča, nemajú gitaristu, takže sú takto všetci otočení ku zdi a tam sa
prostě primitou písně a s reproduktorou se zpívá, je to klasický hudobný prednes a oni jsou takto otočení ke zdi a takto zdvíhají ruce a chválí. To a je, keď nie sú speváci, tak vďaka Bohu aspoň za to. No ale toto bolo také úprimné od srdca, bolo vidno, že sestra rada chválí, miluje Boha a je odovzdaná Bohu a že to bolo od srdca a bolo to vidno. Hej. Keby bol proste jeden chválič, ktorý by slúžil len tak formálne, bol by to síce dobrý hudobník, tak možno by sa nestalo to, čo sa stalo, nezostúpila by Božia sláva a takýmto spôsobom to jednoducho nejde. To srdce človeka je strašne veľmi dôležité. Hej. Mám napríklad taký príklad, možno jeden kresťan, ktorý slúži v kaviárni, hej. Ale už je to len také formálne, len tam slúži, len tam niečo robí a také toto. A potom tam príde niekto, kto skutočne miluje Boha a kto to má úplne na srdci, ten rozvoj, proste to, aby to pekne fungovalo, to, aby tá káva bola dobrá, aby bola najlepšia, aby to meníčko nám tam trošku, aby to peníčko tam porástlo, tak pozri, ty prídeš, hej, a zrazu spatríš niečo nové. Zrazu spatríš proste, že sa niečo zmenilo. Zrazu spatríš niečo, že toto nie je normálne, lebo toto je človek, ktorý slúži Bohu od srdca. Hej? Slúži Bohu od srdca. A toto je ďalšie. Formalita neprináša rást. Ale keď človek slúži od srdca, tak toto presne rást prinesie. Hej? Napríklad Chyskiáš bol prvý, ktorý napravil tú bohoslužbu, hej? A potom prišiel kráľ, myslím, že Joziáš sa hovoril. Hej? Tento král Joziáš, hej, znovu, že jo, našiel mu, videl tiež tie veci, ktoré sa dejú v Izraeli a potom bola nalezená kniha zákona v chráme. Nalezená kniaza, tak ich zobral, oprášili, ufúkali ten prach, tie pavúčiny, čo tam boli a teraz si to nechal prečítať a zistil proste, že niekde je chyba, že toto, proto sa to deje, lebo sme sa odvrátili od Boha, odvrátili sme sa Hospodina, rýchlo sa to všetko musí napraviť. A proto začal s nápravou, začal znovu obnovil bohoslužbu, znovu chodil proste a bol a znovu proste vyšli a hlásali Boží zákon po celom Izraeli, aby sa ľud napravil, aby sa zmenil. No ale keď čítame potom proroka Jeremiáša, tak je tam napísané, že oni slúžili len formálne. Že to bola len formalita proste. Že to nebolo od srdca. Že to nebolo proste od srdca. Hej? Nebolo to od srdca. No. A práve preto je dôležité, aby jeden kresťan mal v sebe ten oheň pre Pána. Aby keď čokoľvek proste robíme, aj v osobných životoch, hej, aby čokoľvek robíme, napríklad tu v zbore, aby skutočne si v tom mal svoje srdce, lebo je to aj zodpovednosť. Je sú určité veci, ktoré máš na zodpovednosť. Máš zodpovednosť pred Bohom. Hej. My máme tiež zodpovednosť za to, aby sme sa modlili za pastorov. Hej, lebo poznáte vlastne ten príbeh, hej, keď Mojžiš stál, zdvíhal proste ruky. Keď Áron stál, zdvíhal proste ruky. Že, lebo to sú naše modlitby. Keď sa modliť nebudeme, tak Amálek vyhraje. Amálek vyhraje, to znamená, my máme zodpovednosť, my máme tiež zodpovednosť pred Bohom, za zbor, za cirkev, za to, čo sa deje. A preto naša služba nemôže byť taká formálna. Naša služba musí byť od srdca. Naša služba, čokoľvek robíme, aj v zamestnaní, musí byť jednoducho úplne iná. Musí byť vidno, že keď prídem do zamestnania a keď robím, tak ten zamestnávateľ vidí, že na mne niečo iné. Že jednoducho ja, keď prídem, tak sú veci lepšie. Keď proste prídem, tak sú viditeľné zmeny. Hej? No a toto je všetko, čoho si všímajú ľudia a toto je všetko, čo ti potom priniesie aj Božú priazeň v očiach tých ľudí a čo ti možno priniesie povýšenie, čo ti priniesie nejakú zmenu a takýmto spôsobom od srdca je nutné slúžiť. Amen. Možno neviem, koľko je hodín a... A ešte chvíľku niečo poviem, ešte by som niečo povedal, niečo z Jeremiáša. Môžeme si ešte otvoriť Jeremiáša, 15. kapitolu. Tak, ja si ho tu nájdem. Jeremiáš, 15. kapitola. Tak, Izajáš, Jeremiáš,
15. kapitola. A budem čítat od 15. a do 21. verša. Ty věš, o Hospodine, rozpomeň se na mě a navštív ma a pomsti ma na tých, ktorí ma prenásledujú. Neber ma podľa svojho zovievania, prečo preč zo sveta vec, že pre teba nesiem pohanu. Kde a kedykoľvek sa našli tvoje slova, zjedol som ich a tvoje slova mi boli obveselením a radosťou mojho srdca, pretože je tvoje meno vzývané nado mnou, Hospodine Bože zástupov. Nesedávam zhromáždení smejúcich sa, veselých ani neplesám, pre tvoju ruku nesedávam samotný, lebo si ma naplnil zúrivosťou. Prečo je moja bolesť večná a moja rana od úderu smrteľná, ktorá sa nechce zahojiť? Či mi budeš ako klamlivý potok, ako nieverné vody? Preto takto hovorí Hospodin. Ak sa navrátiš, a ja ťa navrátim a budeš stát pred mojou tvárou a keď oddeliš drahú vec od ničomnej, budeš ako moje ústa. Nech sa oni navrátia k tebe, aby ty sa navrátiš k ním. A dám ťa tomuto ľudu za medený múr ohradný a budú bojovať proti tebe, ale ťa nepremôžu, lebo ja som s tebou, aby som ťa zachránil a aby som ťa vytrhol, hovorí Hospodin. A vytrhnem ťa z ruky zlostníkov a vyslobodím ťa z hrsti násilníkov. Amen. Takže pozrite, keď sa pozriete na ten život Jeremiáše, ktorý žil medzi tými bezbožníkmi a jeho osud bol taký, že on musel ísť a musel hovoriť, že príde skáza, príde král zo severu a všetko sa tu zničí, chrám bude zničený. No a veľakrát tí ľudia na ňoho pôsobili veľmi zle, nepočúvalo, ohovárali ho a dokonca sa ho aj pokúšali zabiť a on upadol do také depresie a potom si aj sťažoval Bohu na svoj osud, ktorý má, lebo jeho srdce sa určitým spôsobom nejako zatemnilo, možno prišli nejaké duševné veci, no a Boh mu hovorí, aby sa k nemu navrátil, lebo ho povolal na to, aby on ovplyvňoval svet a nie aby svet ovplyvňoval jeho. Hej? Aby ovplyvňoval jeho. No a pozrite, keď jeden človek nie je pevný v srdci, tak svet ho zomele. Hej? Svet ho jednoducho zomele a svet ho zničí. Hej? Všimnite si, že potom ďalej sa Jeremiáš dostal do klády. Hej? Dostal sa do klády. No a práve preto jeden človek, ktorý sa nechá zomlieť so svetom, tak na jeho hrdle bude jedna ťažoba a to je jedna veľká kláda, ktorou je potrebné odhodiť a jednoducho my sme tí, ktorí ovplyvňujú tento svet. Nemôže sa stať, že na mňa príde nejaká tažoba, že mne ovplyvní svet a kláda ma tak zatíži, že už ani nebudem schopný bojovať, že už ani nebudem schopný ísť dopredu. Hej. Toto proste nemôže prísť do môjho srdca, nemôže prísť do môjho života, nemôže ma kláda takýmto spôsobom dostať na zem. No a Jeremiáš sa tiež dostal do Božieho chrámu a tam začal kázať, tam začal hovoriť, postavil sa, začal, že Boží chrám, proste tam, kde sú ľudia, tam medzi tými bezbožníky, a tam začal kázať, tam začal hovoriť, že príde skaza, aby každý učinil pokánie, odvrátil sa od svojich hriechov, odvrátil sa od zlých bohov. No a keď mal Jeremiáš to správne srdce na správnom mieste, hej, keď sa nestydel za to, čo hovorí, a keď jednoznačne vyznával, keď bol nekompromisný, tak mu tam hrozilo, proste, že ho tiež zavrú, že ho zatknú, ale stal sa práve pravý opak. Že ho, nejakým spôsobom sa z toho dostal, lebo tam bol v tom Boh. Bol v tom Boh, lebo tu je napísané, hej, že vytrhnem ťa z ruky zlostníkov a vyslobodím ťa z hrsti násilníkov. Hej, vyslobodím ťa z hrsti násilníkov. Tak pozri, srdce, postoj bojovníka, keď sa človek jednoznačne postaví na Božie slovo a aj takýmto spôsobom hovorí, aj takýmto spôsobom prezentuje Božie kráľovstvo, tak ja som presvedčený, že takýto človek sa nedostane pod kládu.
takýto člověk se nedostane pod kládu, ale jednoducho Boh ho vytrhne zo všetkých zlých věcí, které mu hrozí a osláví se. Osláví se v životě člověka. No a právě s postojem srdca se někdy lidé dostávají pod kládu a potom i život nenapreduje, potom i život nejde dopredu, stagnuje a je to právě proto, že člověk je ovplyvněný týmto světem, Facebookem, Instagramem, inými náboženstvami, inými filozofiemi, kadečo si člověk vie vypočuť. Ale tu je důležité právě ta rieka života, ten nefalšovaný, živý boží pokrm. Takže asi tak. Ešte tu mám toho veľa, ale neviem, či už koľko... Ešte môžem? Škoda končiť. Dobré. Takže ďalšia vec, ktorú som chcel povedať. Takže niečo sme povedali o srdci, hej, niečo sme si povedali o mentalite, ktorá je dôležitá. A potom ďalšia vec je tá, že človek musí byť otvorený zmenám. Človek musí byť otvorený zmenám. Lebo pozrite, môže nastať taká situácia, že človek už si tak zvykne tam, kde je spokojný, hej, má niečo, hej, vo svojom živote, ale Boh chce oveľa viacej ti dať, ale jednoducho, keď človek lpí na niečo, tak aj tak nedostane sa možno ďalej. Možno sa k nemu Boh prihovára, aby išiel, zanechal proste určitých vecí a vstúpil do nových vecí. Hej, vstúpil do nových vecí. A viem o veľa prípadoch, napríklad je také, že dobré si uvedomiť, že aj Boh dáva talenty. Hej, to je tiež dôležité. No a ešte než budem pokračovať ďalej, poďme si prečítať Matúša 19. kapitolu 16 až 21. Budem čítať Božie slovo. Matúš 19. kapitola 16 až 21. Tak, Matúš 19. kapitola 16 až 21. A to je jedno podobenstvo o bohatom mládencovi, ktorý lpel na svojom majetku. Hej, ktorý pijal na svojom majetku a že ho Boh ho povolával k veľa väčším veciam. Hej, náraz mu tam chýbala potom aj poslušnosť. Hej, a pritom, keď budeme čítať ten príbeh, tak na záver, že nie je človeka, ktorý keď by bol poslušný Bohu, že by nezískal oveľa viacej. Hej. No a je tu toto podobenstvo, je to napísané, prečítame si. A hla istý človek pristúpil k nemu a povedal: dobrý učiteľu, čo dobrého mám činiť, aby som mal večný život? A on mu riekol: čo ma nazývaš dobrý? Nikto nie je dobrý, iba jeden Boh. A jestli chceš vojsť do života, zachovaj prikázania. A povedal mu: ktoré? A Ježíš riekol: nezabiješ, nescudzoložíš, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, cti svojho otca a svoju mať a budeš milovať svojho bližného ako samého seba. To sú dobré veci, to sú všetko dobré veci, ktoré mal, ktoré naplňal, ktoré boli prítomné v jeho živote. No a na tomu povedal mládenec: to všetko som tedy zachoval od svojej mladosti, čo mi ešte chýba? Ježíš mu povedal: a chceš byť dokonalý? Iď, predal svoj majetok a daj chudobným a budeš mať poklad v nebi a poď a následuj ma. Amen. Amen. Pozrite, raz, keď chce byť človek dokonalý, keď sa chce s Bohom dostať oveľa ďalej, keď chce, aby jeho služba rástla, jeho osobný život rástol, hej, tak môže prísť do života taká situácia, kedy sa človek musí aj niekedy vo svojom živote rozhodnúť, že dobre, tu som bol, tu som žil, toto som mal, ale teraz proste, keď ma Boh volá, budem poslušný, nechám to tak a idem za tebou. A idem za tebou. A to je práve to je práve tá obrovská skúška poslušnosti, kedy človek nie je závislý na materiálnych veciach, kedy človek nie je závislý vôbec na ničom, ale jediné, na čom je závislý, je práve na Bohu. To je poslušnosť, hej, ktorú Boh vyučuje. Boh vyučuje poslušnosti a pozrite, je napísané, že amen vám hovorím, že vy, ktorí ste ma nasledovali, znovu zrodení, keď sadne syn človeka na tróne svojej slávy, sadnete si aj vy na 12 trónoch, súdia z 12 pokolení Izraelových. A dokonce, že jo, je napísané, a každý, kto opustil domy, alebo bratu, alebo sestry, alebo otca, alebo matku, alebo manželku, alebo deti, alebo polia, pre moje meno, dostane mnohonásobne viac a večný život obdrží dedične. Amen. Takže pozri,
jeden člověk musí být otvorený zmenám, musí se oprostit od každé závislosti a následovat Pána a toto všechno půjde k rastu. Toto všechno vypůsobí to, že člověk získá více. Je veľa takých božích mužů, kteří například získali nějaký dom, Boh jim ho dal a žili a potom jich rozbou povedal, dobré, tak to nechaj, daj to nikomu jinému, pojď a následuj ma. Hej. Já jsem čítal právě, keď budete čítat tuto knihu, tento život, tak tam je napísaný jeden taký zajímavý príbeh, že čo to bol, dostal dom a potom mu Boh povedal, že tak to daruj prostě, daj to někomu prostě. A on to dal úplně všetko a nemal nič. A Boh mu to povedal právě preto, aby toto obetoval, aby do jeho života mohlo prísť niečo lepšie, niečo viacej a dostal lietadlo. Dostal lietadlo na to, aby mohl sloužit Bohu, lebo jeho služba sa rozširovala a samozřejmě lietal po zboroch, lebo tento služobník pochází zo Spojených štátov, takže to je velká zem, tam len tak autom alebo autobusom to někdy aj nejde, takže je důležité lietadlo. Takže pozrite, toto je ďalšia vec, pokiaľ sa jeden človek chce dostať ďalej. Musí sa naučiť byť poslušný Bohu a musí sa naučiť určité veci obetovať a byť nezávislý a byť rozhodnutý pre určité zmeny. Lebo práve na týchto mestiach, kde si človek vôbec neistý proste vecami, kde si vôbec neistý, čo bude, tak tam čo môže od Boha očakávať? Divy, zázraky, zaopatrenia. No a veľakrát proste sa tieto divy a zázraky možno neudejú v živote človeka, lebo jeden člověk prostě nie je úplně tak poslušný Bohu, možná závislý na takých určitých věcech, dává tomu větší váhu než samotnému Bohu, než samotné poslušnosti. A potom jeho život nie je plný divov a zázrakov, nikam se neposouvá, možno někde stagnuje, dostane se do nějakého levelu, ale pro rast Božího děla, hej, to, aby se člověk dostal ďalej, tak to vyžaduje velkou poslušnost. To vyžaduje velkou poslušnost. Velkou poslušnost Bohu. Hej. Pozrite sa, král Šalamún. 12 rokov mu bolo, keď bol povolaný na Boží trón. Vstúpil do určité situácie, bolo to od Pána. A čo budem robiť, jo, v takejto situácii? 12 rokov, nič neviem, proste neviem, ako vládnuť. Bohatý bol, to už mal dedičstvo po Dávidovi. Vedel po svojom otcovi, že jeho otec bol bojovník, takže keď mu bolo 12 rokov, tak rozhodne sa prišiel do tejto situácie a mal pevné srdce, hej, lebo ho mal po otcovi. Takže neodišiel z tejto situácie. Ostal tam. To je dôležité. Lebo veľa ľudí, keď má slabé srdce, tak keď príde niečo nové, otvorí sa proste veci, tak si povede, že to nezvládnem. To proste nie, to nedám. Vypočul som proste jedno také svedectvo, alebo bol som prítomen u jednej situácie, kedy proste bola jedna sestra v našom zbore a teraz ona bola zvyklá proste robiť jednu prácu, proste servírku a to je asi tak všetko, čo vedela. A keď potom sa otvorili dvere a mala postúpiť niekam vyššie, tak si povedal, čo tam budem robiť. Však v živote som nerobila žiadne faktúry, v živote som nič neúčtovala, banke som nikdy nerobila, nikomu som nikdy účet neotvorila. Však to ja nebudem vedieť, tam nejdem. Tam nejdem. Hej. Lebo srdce takéhoto človeka nebolo bojovné, nebol ochotný sa poprať s vecami a toto veľakrát zabrání tomu, aby jeden človek vstúpil do Božieho požehnania, aby jeho život vyrástol. Hej. Jeho život vyrástol. A Šalamún bol iný. Šalamún iný, ten čo urobil, obetoval Bohu a pýtal si mudrosť. Na to, že čo má robiť, ako má spravovať izraelský národ, lebo to nevedel, tak si pýtal a mudrosť dostal. A dostal aj takú mudrosť, že vedel vyriešiť ten spor o to dieťa, ktorý by nikto proste nevyriešil. A jednoducho vedel, presne, čo robiť v té dané situácii, do ktorej sa on dostal. Takže čo robí jeden kresťan? Za prvé musí mať silné bojovné srdce. Vstúpim na toto území a som ochotný aj niečo obetovať preto a som ďalej ochotný si pýtať Boha o múdrosť. Som ochotný vlastne získavať múdrosť, ktorá pochází od Boha, ktorá je darom, takým divom, ktorý vie jednoho človeka požehnat tak, že na danom mieste, tam, kde sa mu otvorí veci, jednoducho uspeje, lebo bude lepší než ostatní.
lebo bude poznať riešenia tak, ako ich poznal Šalamún. Tak, ako ich poznal Šalamún. Takže poslušnosťou Bohu proste získáš oveľa, oveľa viacej, než si vieš vôbec predstaviť. No a ešte jednu vec tu mám, a to sú talenty. Pozrite, je napísaná, čo sa týka talentov, jedna taká vec, hej, že boli talenty, že jeden dostal 5, druhý dostal 2, a další dostal 1, ten, čo dostal 1, tak ten ho zakopal, ten ho nevyužil. Takže každý človek, počúvajte, má nejakú startovaciu pozíciu. Máš určite talenty, máš určité veci, to každý proste vieme. Hej. A tie talenty musíš nejakým spôsobom rozvíjať. Hej. Ale pozrite, je zajímavé, že jenom sú dané talenty a ten, čo nerozvíja, tak mu sú zobraté a sú niekomu dané. A komu sú dané? Sú dané tomu, kto rozvíja svoje talenty. Hej. Takže pozrite, keď príde jeden človek na takéto miesto, kde si nie je istý, ale rozhodne sa, že pôjde, že tá talenty, čo má, proste, že využije a preto, aby vedel na tomto mieste rád, príde ďalší talent. Hej. Bude zobratý tomu, kto nič nerobí, bude zobratý tomu človeku, čo nerastie, čo je zahorknutý, čo nechce nasledovať pána, možno hreší, zakopáva talenty. Tomu budú zobraté a budú dané práve tomuto človeku. No a pozrite, táto dáma jednoducho sa dostala na určité pracovné miesto, rozhodla sa, že tedy bude bojovať. A zaujímavé je, že pred nejakými 2-3 rokmi, keď som jej ukazoval, ako ja som si vybojoval svoje zamestnanie, že som nikdy nerobil, ale jednoducho som sa s tým musel poprať. Hej? A Boh mi dal takú, že ma tá práca bavila, hej? Chcel som ju robiť a tak ľahkosťou som sa to všetko učil a uspel som. No, tak táto dáma po nejakých 3 rokoch, keď prišla ďalšia výzva, tak bolo vidno, že v určitých veciach narástla, v určitých veciach posilnila svoje srdce. No a keď vstúpila do tohto povolania, tak už začala bojovať. Začala sa modliť, pýtať si múdrosť. No a dnes je v banke veľmi úspešná. Dnes je v banke veľmi úspešná. Amen. Halelúja. No a ďalšia vec, ktorú tu mám, tu už asi posledná vec, ktorú by som sa chcel prihovoriť, a to je sexuálne hriechy. Sexuálne hriechy devastujú tvoj potenciál. Sexuálne hriechy devastujú rast. Absolútne. Jeden človek, ktorý je pod vplyvom týchto... je tam v Biblii taký príbeh, hej, o tom mladíkovi, ktorý sa nechá oklamať, hej, ide za prostitútkou, že jo, a potom jeho život skončí úplne zle. Hej, no a jeden človek, ktorý je pod vplyvom takýchto sexuálnych hriechov, tak v knize Prísloví je napísané, že ten potenciál, ktorý človek má, tak úplne nevyužije naplno. A nebo budeš mať dobrý potenciál, ale niekto iný z neho bude prosperovať. Hej, budeš vedieť dobré veci, ale nebudeš vedieť zúžitkovať. Najdeš si nejakú prácu, ktorá tam proste to nezúžitkuješ. Hej. A do takýchto vecí sa práve dostávajú ľudia, ktorí sú pod vplyvom sexuálnych hriechov. Sexuálnych hriechov. A zoberme si napríklad, že prostitútky sú sami akože schopné, proste celkom. Hej, že veľa prostitútek je na vysokej škole, vyštudujú aj vysokú školu, no ale ako si zarábanie peňazí a využití ich potenciálu tam nejde, lebo jednoducho ich mysel a všetko toto je opantané sexuálnymi hriechmi a robí prostitútky a dostávajú sa do zlých vecí a ich potenciál ako taký je nevyužitý, ich potenciál je aj absolútne ničený. A takýmto spôsobom devastujú svoj život. Proste tie talenty, ktoré človek má, sa nebudú vedieť uplatniť, sa neuplatňujú a tento človek sa plne stáva proste otrokom tohto hriechu. Hej? Môžem povedať, ako nebol som prostitútom, to nie, ale každý človek, že bol závislý na tých sexuálnych hriechoch, aj ja. Hej, ešte než som sa znovu zrodil, tak tiež proste kadečo bolo. A potom sa ma dotkol pána, samozrejme všetkého som nechal, lebo som vedel, že to devastuje môj život.
absolutně to devastovalo moje vzťahy k ženám a ku všetkému, v rodině, absolutně prostě celé zlé. Hej. A dokonca môžem aj povedať, pozrite, takéto závislosti, to sú nielen sexuálne hriechy, ale sú to aj závislosti na drogách, na alkohole, to všetko je zdevastovať ľudský život. Mám príklad jednoho takého svojho kamaráda, ktorý bol celkom chytrý, veľmi dobrý, ale potom sa stal závislým na marihuane a miesto toho, aby dokončil vysokú školu diplomovou prácou a mal všetky skúšky hotové, no a začal fajčiť marihuanu. No a jediné, čo nedokončil, je práve kvôli marihuane diplomovú prácu. Hej, takže 5-6 rokov štúdia bola absolútne k ničemu, lebo tento hriech absolútne zdevastoval jeho osobnosť, zdevastoval jeho osobu a nedokončil diplomovú prácu a samozrejme ten potenciál, ktorý tam v tom celom mohol byť, tak to celé išlo preč. A potom jeden človek, ktorý len sa nechá vláčať sexuálnymi hriechmi, len myšlenkami na tieto veci, tak už ani nemyslí na školu, nemyslí na učenie, myslí na to, ako ísť do nejakého klubu a tam, alebo tam, alebo tam, alebo toto. A škola ide stranou, múdrosť ide stranou a len človek ide týmto smerom. A miesto toho, aby následoval pána, aby následoval múdrosť, užitočné veci, tak je úplne oklamaný a dejinám a jeho potenciál, všetky talenty, čo má, budú absolútne nevyužité a ešte mu budú aj zobraté. A dá ich Boh niekomu, kto sa rozhodol, že mu bude slúžiť, kto ho bude následovať, kto sa rozhodol, že mu bude poslušný a kto sa rozhodol, že porastie, že ho život nebude stagnovať a že pôjde hore a že pôjde hore a že pôjde hore. Halelúja. Takže poďme sa postaviť, pomodlíme sa.